Dobrý deň všetkým. Práve prebehol akt vymenovania pani prezidentkou Slovenskej republiky, následne po ktorom sme mali krátku čašu vína, kde sme mali možnosť sa neformálne porozprávať o stave slovenskej justície, ako aj o tom, aké úlohy v najbližšom čase nás budú čakať. Ale nech sa páči, dávam priestor vám pre vaše otázky, ktoré, ak budem vedieť, tak zodpoviem. Nech sa páči. Peter Hlavek, Teatrojka, dobrý deň. Ja by som sa vás rád opýtal teda na tie vaše priority a ako vnímate aj stav justícii vy, čo urobíte ako prvé. Ďakujem. Ako vnímam stav justície, to som aj spomenul počas verejného vypočutia, to len zopakujem veľmi stručne, ten stav nie je dobrý, je veľmi zlý. Už sama o sebe skutočnosť, že také množstvo sudcov, súdov všetkých stupňov sa ocitlo v trestnom konaní, tak myslím, že to nemá obdobu v európskych krajinách. No a s tým spojené potom samozrejme otázky justície celkovo, tie staré známe veci ako prieťahy v konaní, dĺžka konania, právna istota pri rozhodovaní súdov. To sú všetko veci, ktoré bude treba v najbližšom čase riešiť. Samozrejme sú okruhy otázok, ktoré môže riešiť najvyšší súd a predseda najvyššieho súdu, ale je potrebné si uvedomiť, že slovenská justícia a teda sudcovia, najmä, ktorí reprezentujú justíciu, tak má 1400 sudcov, z čoho asi 80 sudcov je sudcov najvyššieho súdu. Takže je potrebné všetky tieto veci riešiť vo veľmi úzkej spolupráci s ministerstvom spravodlivosti, ktoré riadi tých ďalších 1300 sudcov, nemyslím priamo sudcov ako rozhodovaciu činnosť, ale riadi súdy okresné a krajské. Takže to sú vo všeobecnosti oblasti, ktorým sa bude treba venovať v spolupráci s ministerstvom, súdnou radou a ďalšími inštitúciami, ktoré majú do toho, čo povedať. Pokiaľ ide o priority najvyššieho súdu, alebo ak chcete priority, ktoré ja by som a chcem začať riešiť a presadzovať, tých je viac. Teraz je otázka, niektoré treba robiť súbežne, niektoré môžu sa robiť postupne. Jedna z najväčších priorít nepochybne je obsadenie voľných sudcovských miest. Ako iste viete a verejnosť vie, v poslednej dobe z najvyššieho súdu odišlo takmer 20 sudcov, čo je z počtu 80 je zhruba 1/4. Je to veľmi zlý stav. Pochopiteľne, keď je o 1/4 menej sudcov, tak to má všetko vplyv na kvalitu konania, to má vplyv na dĺžku konania, to má vplyv nepochybne aj na atmosféru na pracovisku, pretože tie všetky veci sa rozdelia medzi menej sudcov. Teda priorita je výberové konania a vybrať na najvyšší súd chýbajúcich 20 sudcov. Pochopiteľne s tým je úzko spojená otázka kvality, pretože keď hovoríme o čistej justície, tak nepochybne výber nových kvalitných sudcov je neodmysliteľná súčasť toho celého procesu o čistej justície, aby tu bola garancia, aby na najvyšší súd prichádzali tí najlepší z najlepších, aby boli aj opoznaní a vybraní vo výberových konaniach komisiami, ktoré budú tak kreované, aby dávali túto garanciu. Takže doplnenie chýbajúcich sudcov je nepochybne jedna z tých priorít z priorít. Medzihradská televízia, Markíza. Pán Čikuta, vy ste po tom verejnom vypočutí a po hlasovaní vlastne povedali, že vás prekvapilo, ktorí členovia súdnej rady vám dali hlas a ktorí naopak nie. Toto ste si už nejako vyhodnotili? Máte už nejaký záver z toho hlasovania? A druhá otázka, spomínali ste takisto na verejnom vypočutí, že plánujete najvyšší súd viac otvoriť verejnosti. Teda aké konkrétne kroky v tomto smere plánujete? Aj možno, že sa týka personálnych otázok. Ďakujem. Pokiaľ ide o to vyhodnotenie výsledku výberového konania pred súdnou radou,
Ako som povedal, to stále platí, že som očakával, že ma budú voliť tí, alebo niektorí z tých, ktorí ma potom v skutočnosti nevolili a naopak. Ja som tieto veci potom hĺbšie neanalyzoval, nakoľko je to samozrejme právo každého člena súdnej rady dať hlas tomu, o kom si myslí, že teda spĺňa predpoklady. Takže tu som to ukončil. Nepochybne, pokiaľ ide o zloženie súdnej rady a voľbu, ja ako kandidát, ktorý sa tiež nemôže navrhnúť za kandidáta na predsedu najvyššieho súdu, lebo musím byť nominovaný niekým iným. Ja tiež nerozhodujem o zložení súdnej rady. A ako rozhoduje, to znamená, že ja nie som ako osoba, ktorá by vám mohla odpovedať na tieto otázky, kto a prečo ako volil. To je otázka skôr na členov súdnej rady. Pokiaľ ide o druhú otázku, ktorú ste položili, to bola otázka... Otvorenie verejnosti. No, predstava je celkom jasná. Keď som prišiel na najvyšší súd, som zistil, že komunikácia, celkovo komunikácia na súde nie je najlepšia, takže by som si vedel predstaviť a chcem to realizovať, aby to, čo bude robiť vedenie súdu, to, čo bude robiť súd, aby informoval jednak verejnosť, aby verejnosť vedela, aké zmeny sa chystajú, čo sa chystá, prečo sa chystá. To tým nemyslím len personálne zmeny, tým myslím vôbec aj organizáciu súdu, práce na súde a tak ďalej. A chcem zlepšiť otázku a spôsob komunikácie vedenia súdu dovnútra súdu vo vzťahu k jednotlivým súdcom, vo vzťahu k ostatným zamestnancom súdu. Dobrý deň, Adel Ghanem, TSR. Pán Šikuta, ja by som sa chcel spýtať, vy ste hovorili aj o tom otvorenosti verejnosti a mňa by zaujímalo, či by ste chceli aj motivovať ostatných sudcov, tak ako to už avizovala aj ministerka Kolíková, k tomu, aby viac obhajovali verejnosti svoje rozsudky a nespoliehali sa iba na hovorcov. A druhá otázka súvisiaca s tým, že ako vy vnímate program tejto vlády v oblasti justície, určite ste si naštudovali aj tú kapitolu z programového vyhlásenia, ako vnímate tie reformné snahy a či ich považujete za dostatočné? Pokiaľ ide o to otvorenie verejnosti, alebo začnem tou druhou otázkou, programovým vyhlásením vlády, Ja s tým vyhlásením ako takým a s programom, ktorý sa vláda podujala, že bude realizovať, ja s tým v zásade problém nemám. Môžu byť samozrejme, sú tam body, ktoré by mali byť diskutované. Otázka napríklad novej súdnej mapy, kde diskusia podľa môjho názoru bude potrebná, diskusia bude potrebná aj si vypočuť názory, si myslím, najvyššieho súdu, súdnictva, pretože aj v minulosti okresy alebo okresné súdy existovali špecializácie, ktoré presahovali okres alebo kraj, takže to v minulosti bolo, niečo sa ukázalo akože, že je to, môže to byť účinné, niečo sa ukázalo ako neskôr neúčinné a sa vrátilo k tomu pôvodnému stavu. Pokiaľ by malo ísť o prerušenie nejakej spojitosti medzi ľuďmi, ktorí by mohli vplývať na rozhodnutie súdu, ak toto máte na mysli? To ste mali na mysli? Áno, pardon, lebo neviem, odkiaľ ide otázka. Áno, jasne, takže tam treba diskutovať o tom, že vidíme dnes, skutočnosť je taká, že dnes okres a kraje až takú veľkú úlohu nezohrávajú, pretože ten, kto chce korumpovať, tak si nájde spôsob, ako korumpuje aj zo susedného kraja a tak ďalej. Vidíme, že dnes dokonca pri organizovaných
aj zločinoch a podobne, hranice štátu už nezohrávajú nejakú takú skutočnosť, ktorá by bránila takýmto nezákonným veciam. Takže ja sa tomu vôbec nebránim, o tom treba len. Je vhodné vo všeobecnosti o všetkom diskutovať, pretože by mal vzniknúť určitý aj spoločenský konsenzus. To znamená, nie len dať na stôl niečo, by som povedal, direktívne a potom si to schváliť, pretože je tu určitá väčšina. Ja keď som pôsobil aj v krajinách západnej Európy, tak tam vždy dávali dôraz na to, že vôbec nie je podstatné, aby sa získala tesná nadpolovičná väčšina pri prijímaní zákonov, ale sa snažia napriek tomu politické strany získať čo najväčšiu väčšinu. Prečo? No nie preto, že som teda vyhral s tým môjim návrhom v parlamente, ale preto, že ide aj o to, či ten zákon bude rešpektovaný. A samozrejme, že zákony treba rešpektovať, ale vždy, keď veľká väčšina sa na niečom uznesie a niečo príjme, tak vždy je prirodzené, že je aj prirodzený rešpekt voči takýmto rozhodnutiam, ktoré sa príjmu. Ale to bola ešte prvá otázka. Ak ešte máme nejakú otázku, treba dopovedať niečo? Vy ste mali ešte prvú otázku, na ktorú som neodpovedal. Áno, hľadám tej komunikácie, či budete motivovať. Áno, komunikácie. Nie, s tým nemám žiadny problém. Pozrite sa, sú veci, sú rozhodnutia, ktoré si myslím nevyžadujú nejaké ďalšie komentáre alebo vysvetlenia od sudcu. Ide o to, aby zase sudca nebol zbytočne časovo zaťažovaný tým, že vysvetľuje. Ale sú prípady, ktoré sú závažné, ktoré sú veľké, veľkého rozsahu, kde vôbec sa netreba brániť tomu, aby sudca vysvetlil alebo dovysvetlil, prečo bolo rozhodnuté tak alebo tak. V zásade však platí, že to odôvodnenie rozhodnutia, nech je akékoľvek, by malo byť dostatočne vyčerpávajúce tak, aby každý, kto to rozhodnutie číta, aby z neho bolo jasné, že aké sú dôvody toho rozhodnutia. Takže ak by tie rozhodnutia, ja to prevrátim, ak by tie rozhodnutia spĺňali všetky tieto parametre, tak si myslím, že by objektívne nemali vznikať požiadavky na to, aby ešte súd sa niečo dovysvetľoval, pretože on má všetko vysvetliť v tom odôvodnení. Ďakujem pekne, pána predseda, ďakujem pekne vám za váš záujem. Ešte pekný deň.